Nádherný deň, priatelia. Dovoľte, aby som vám ukázala jednu veľmi zaujímavú možnosť propagácie hociakého projektu, ktorý máte. A zároveň tým, že propagujete ten projekt, tak zároveň môžete aj zarábať, čo je super. To je podľa mňa win-win situácia. Takže ja vám to ukážem. Ten program sa volá Affiliate Advertising Club. Ja sa idem najskôr vylogovať, ja sa potom znova nalogujem. Ono to bolo spúšťané úplne nedávno, ešte sa stále nejaké doľaďujú, nejaké tie issues takzvané, ako pri takmer každom spustení nejakého projektu sa niečo vyskytne, lebo nikto nevie, čo sa môže proste objaviť, tak tunak tiež nejaký škriatok sa tam vlúdil, tak musia to trošička poopravovať. To znamená, teraz by mal byť možno na pár dní alebo hodín ten systém budú ako keby zatvoria, zresetovať a nahodiť na novo. Ale každopádne, neviem, či iba stránka nepôjde. Keby náhodou niečo, tak sa nezlaknite. Ale odporúčam naozaj každému, kto akýkoľvek robí projekt, ale akýkoľvek, čokoľvek robíte, tak odporúčam naozaj sa zaregistrovať, pretože jednak máte tu textové reklamy, bannerové reklamy, login a budú aj solo ads, solové reklamy, to je priamo, tá reklama sa posiela konkrétne, akože jedincovi. A teraz vidíte, jak som sa nalogovala, tak musím počkať na nejakých 20 sekúnd. Toto je tá login reklama. To znamená, keď si dáte login reklamu, tak každý, kto sa bude logovať, tak si ju musí 20 sekúnd pozrieť. Hej? Čo je úžasné, teda je tu už nejakých 20 000 členov a možno aj viac, už neviem. A tá stránka, možno niekto povie, že to je taká nejaká obyčajná. Ono je v podstate, áno, je obyčajná. Není to žiadna mega luxus alebo proste super profi. Ale to vôbec nie je podstatné. Podstatné je, že to funguje. A ja už ako dávno vnímam, že keď robím online a robím nejaký projekt a ja ako už ma nebaví tak nejak oslovovať, tak nejak to robiť ako 20. storočie, že proste telefonujem, oslovujem ľudí, stretnem sa s nimi, vysvetlím im to, urobím registráciu a tak ďalej, ale ako sa to dá fakt, že zautomatizovať a viete to robiť globálne. Nemusím cestovať niekde do Čiech, aby som robila zmluvu, alebo ja neviem, na Ukrajinu, alebo proste do Anglicka, alebo kdekoľvek, ale urobí to všetko v podstate internet a správna platforma a tak ďalej. A každý, kto robí na tom internete už roky nejaký ten network marketing, tak každý, keď si hocikoho vytipujete taký, čo fakt zarába tie peniaze, a to sú 10 000, tunak za 48 minút ľudia zarobili 20-30 tisíc, keď to spustili, pretože mali veľa registrovaných ľudí, urobili obrovskú kampaň na to spustenie, ľudia sa registrovali, pripravili si depozit do back officeu a ako sa to spustilo, tak nakúpili package, tie balíčky reklamné, trafiky. A tým pádom vlastne ten, kto ich doporučil, tak zarábal. Ale keď vnímam, sledujem tých top marketérov, tých, čo fakt ich poznám už roky a fakt, že zarábajú ako s čímkoľvek, čo oni spustia, na tom zarobia, pretože to robia správne, tak pre nich, ako je, na čo sa oni fokusujú, čo som si všimla, fakt je to pravda, tak oni sa fokusujú nie na projekt, ale oni sa fokusujú na tie správne nástroje a na nejaký marketing, nejakú reklamu, kde môžu dávať, pretože bez toho, keď môžu mať akýkoľvek skvelý projekt, ale nesprávne ho propagujú alebo nevedia to propagovať, tak nepredávajú. Nebudujú si tých leads, takzvaných leads, to sú potenciálni zákazníci, ktorým môžete potom predať čokoľvek. A tým, že oni si cez tie rôzne solo ads, solo reklamy a takéto platformy, tých majú viacej, ktoré oni robia a všetko sú ale platené, lebo tie zadarmo, tie sú najmenej efektívne inak, na rovinu.
to môžem povedať, tak oni si ich platia, a tú reklamu si platia si ju nie málo, ale vďaka tomu zarábajú a budujú si to svoje aktívum. A oni čokoľvek dneska propagujú, čokoľvek oni zoberú, hociaký projekt, to je jedno, čokoľvek zoberú do rúk, tak na všetkom zarobia. Na všetkom. A teraz si predstavte, že máte v rukách platformu, kde môžete propagovať svoj produkt. Ďalšia vec je, že včera som len spustila reklamu, som si ju nastavila jednu textovú a sa mi prihlásili 3 ľudia. Hej, to takzvaný, volá sa to, že leads, že potenciálni zákazníci. Ja som tam propagovala takú stránku, kde teda som zachytila ich maily, meno a telefón. A ja môžem s nimi komunikovať. Ale vy keď máte nejaký projekt, kde máte že niekto pripraví celý funnel znamená proste, to je všetko automatizované, že ten človek má zachytná stránka, on tam dá mail, potom je predajná stránka, potom sa teda môže zaregistrovať, potom to je jedna vec a urobí obchod, alebo keď neurobí obchod, tak sa spustia follow-up, to znamená séria e-mailov, ktorého ako keby možno pri nejakom x-tom maili on už pochopil what's go, lebo s ním komunikujete, je to všetko automatizované a on sa potom zaregistruje. Hej, čiže robí to všetko vlastne, je to automatické. Čiže nemusíte v podstate, nemyslím si, že nemusíte s nimi komunikovať ako osobne, nemyslím si, že títo networkery, keď majú 20-30 tisíc ľudí, že s nimi každým komunikujú, to proste myslím, že to tak nie je. Hej. Oni urobia všetky možné prípravné videá, tieto funnely, pripravia všetko a v podstate potom majú možno nejakú stránku Facebookovú alebo niečo a takýmto spôsobom sa môže komunikovať. Hej, že nie s každým jednotlivo komunikuje, určite nie. Ale aby ten človek mal informácie. A pokiaľ máte takú, by som povedala, pripravenú takú tú pomôcku, že nejakú aplikáciu alebo niečo, kde máte všetko vlastne videá, všetko pripravené tak, že on vie, čo má robiť, že mu to nemusíte hovoriť vy, aj keď neviete anglicky, tak to všetko je tam pripravené. A on v podstate len v istom bode urobí tie kroky a sa zaaktívni a vašou úlohou je proste iba robiť reklamu. To je všetko, čo vy potrebujete robiť. No a tak to znamená, že táto platforma je fakt, ako fakt funguje teda, že som to včera sama skúsila, že jak to ide akože báječne. A zároveň, čo čítam komentáre, tak ľudia tu píšu, že mali, neviem, 20 leads, to sú tí potenciálni zákazníci, že majú 6 predajov, ďalší, že predal nejaký high ticket, to sú nejaké programy, ktoré sú drahé, hej. A teraz každý je tu nadšený, že to, čo niekde získa za mesiace, tu získal za jeden deň. Proste sú tu obrovské ohlasy, že to funguje, pretože sú tu naozajstní ľudia, ktorí to klikajú, pretože to majú tak pripravené, že v podstate celé to je nastavené výborne v tom, že to je lákadlom pre veľa networkerov a pre veľa ľudí, ktorí robia akýkoľvek online biznis, pretože na rovinu vy potrebujete mať platformu, kde to reklamujete. A urobili tu veľa super dobrých vecí. Prvé je, že balíky sú od $10. To znamená, tie trafiky si kúpite za $10. A môžete už dať reklamu. V tých ostatných, keď chcem niekde si kúpiť reklamu solo ads, tak to sú také, že 200, 300, 400, $500, keď chcete, hej, niečo. Takže tu je za $10 si môžete kúpiť, koľko chcete balíkov, za 20, myslím, že $50, 160. Sú tu takých pár balíkov, si môžete kúpiť 5 $10 alebo 2 $20, alebo proste akokoľvek to chcete, to je jedno. Čiže affordable, čiže je to dostupné pre každého. To je prvá vec, úplne úžasná. Druhá vec, ktorú zabezpečili úplne úžasnú je, že tu zarábate ARP kredity. To znamená, každý deň sa musíte nalogovať, keď už máte ten balík kúpený trafík a každý deň odklikáte 2 reklamy ako textové a 2 bannery a tunák ARP Points Today sa vám zobrazí 5/5. To tam musíte mať 5/5. Potom je takto šípka zelená hore.
To znamená, že každý človek si je vedomý, že ak toto neurobí, to znamená každý deň, de facto to je práca, musíte to odklikať, ale to je pár minút, to je úplne, že ja neviem, koľko to zaberie, ani nie 5 minút, hej. Keď to urobíte, tak vy sa nachádzate v takom, ako keby, v takej línii Matrixu, ale to je proste ako keby, predstavte si takú ako, že všetky sú reklamy, ako ľudia nakupujú reklamy, tak sa zaraďujú pod seba tie reklamy. Ale samozrejme, oni sú pridelené, ten systém to vie, že kto tú reklamu kúpil a tak ďalej, za koľko. A ona, keď dosiahne ten vrchol, to záleží, že koľko sa tých reklám kupuje, lebo opäť je to len, toto není investičný projekt, to je reklamná záležitosť a tunak to záleží na tom, aby sa kupovali reklamy. A keď to zoberieme, reklamu potrebuje každý jeden človek, čiže tú reklamu on si kupuje non-stop. Čiže stále tam ide cash flow, hej? To znamená, že posúva tú vašu reklamu, tie vaše trafiky, čo ste si kúpili hore. Ja som napríklad si kúpila za 30 a ja prvý deň a druhý deň už som to mala zdablované na 60. A v podstate automaticky sa to reinvestovalo a nakúpili sa ďalšie trafiky. Budem to reinvestovať, ja neviem, dokedy, na 5 krát možno, to znamená, ešte si tam samozrejme dokupovať balíčky budem postupne, pretože ak vám to bude dublovať 60, potom to môže byť 120, potom to môže byť 240, 480, 960 a tak ďalej. A ako to bude dublovať, tak vy si môžete v istom bode, keď to uznáte za vhodné, lebo teraz to akože je nastavené asi na automaticky ako nákup, tak vy si to vypnete, ten automat, a budete si polku si treba vyberiete, alebo si vyberiete časť iba, a budete si to dirigovať, hej. Časť si vyberiem domov a časť späť nakúpim reklamu. A keďže ide o reklamu, tak tu nakúpi každý, pretože ju potrebujú. Každý potrebuje reklamu. Čiže tu je zaručené, že tá reklama sa kupovať bude. Že to nie je len niečo, čo človek nepotrebuje a nedáva mu zmysel, že bude len vyberať, lebo on keď bude len vyberať, tak v podstate ako keby z toho kola vyšiel von. Hej, tam stále vám musí v tom ako keby bežať, tie balíky musíte mať, aby ste dublovali, lebo keď si to všetko vyberiete, tak tam nemá čo pracovať. Takže opäť môže sa stať, že sa nájdú ľudia, ktorí fakt sú úplne magori a nechápu vocogov. Ako môže sa stať, ale tých nebude veľa, lebo je tu veľa ľudí, ktorí tomu rozumejú a vedia, ako sa ten biznis robí. A tam sú ľudia, ktorí nakupovali za 15-20 tisíc, dokonca jeden tuším za 100 tisíc. Ako vie, prečo tam toľko peňazí dal. A samozrejme ten, čo dal 100 tisíc, tak si ten zdabloval a už má z toho možno 200 tisíc. Takže, no a samozrejme má tú reklamu, pretože, a čo napríklad čo vlastne ja som pod ňom zaregistrovaná, Frank, tak on povedal, že jemu je jedno, čo týka tohoto ARP earnings, pretože on to nechá stále reinvestovať. On všetky peniaze, ktoré tu zarobí, on ich nechá znova ísť do reklamy, pretože preňho je rozhodujúce, že tá reklama, on tam propaguje svoje biznisy a na tých biznisoch zarába oveľa viac. A ešte pre ňoho je dôležité afiliate odmena. To znamená, on to bude propagovať, tento celý systém. A on z toho systému dostáva podľa toho, na ktorom je nejakom tom stupni, tak nejaké tie percentá. Hej? Keď začínate, máte 10%, hej, z toho nákupu. Takže je to taká, by som povedala, win-win situácia a veľmi dobrý projekt. Kto si myslí, že sa dá robiť biznis bez reklamy, tak OK, nechám ho v tom, ale je to omyl. Ak niekto, viete, ľudia majú problém s oslovovaním ľudí, nechcú robiť, keď niekde treba registrovať ľudí, tak nechcú, lebo proste už nechcú telefonovať a podobné veci. A sú tu iné šance a tam majú problém zase sa vzdelávať, že sa im to zdá možno nejaké náročné, alebo čo nič nie je náročné, keď robíte kroky tie jednoduché, ktoré máte, tak vôbec to není nejaké náročné. Aj keď sme začali chodiť, tak sme hneď začali chodiť, že sme prešli všetky kroky, ale sme niekoľkokrát spadli, kým sme urobili prvý
prvý nejaký ten 2, 3, 4, 5, 10 krokov a kým začali chodiť. Takže sa dostaňme do tých čias, keď sme boli deti a učili sme sa chodiť a keď sme boli vytrvalí. Takže teraz ľudia to vzdávajú a proste ja niekedy žasnem, že nad myslením niektorých ľudí fakt akože žasnem. A takže toto je, čo sa týka ponuky pre tých, ktorí hľadajú tú reklamu. No a v podstate už len môžem povedať, keď chcete začať, že vás to osloví, tak pod videom samozrejme bude registračný link, tak sa treba zaregistrovať. Registrácia je vždycky akože zdarma. A potom si urobíte deposit funds. Depozit sa robí v kryptomenách, ktoré si vyberiete. V týchto kryptomenách Litecoin, Bitcoin, Ethereum, USDC, Bitcoin Cash, Tether, USDT, ale ERC20, nie TRC, a ERC, a BNB, BSC. To som robila ja, to vieme urobiť, to je asi najjednoduchšie, alebo aj tie poplatky sú není drahé. Čiže urobíte depozit musíte urobiť v tej istej čiastke, ktorá sa vám tu vygeneruje. To znamená, tú čiastku tam musíte dať. Takže ak robíte depozit v BNB, tak tam je poplatok nejaký, tak musíte sa pozerať, ten poplatok sa odrátava z tej sumy, ktorú tam zadáte, čiže musíte tam o ten poplatok tú sumu navýšiť, aby ste dostali presnú sumu, ktorá sa vám zobrazí, keď kliknete, že koľko chcete tu dať a depozit, hej, dáte 100, dáte 20, 30, proste násobok 10. OK. Keď urobíte depozit, keď bude depozit, tak sa potom tá reklama, keď sa vám tam zobrazí, to vidíte tu na vlastne affiliate stats, tak tu máte, že cash balance, purchase balance, asi tam by to bolo, purchase balance, yes. Takže tu bude nejaká tá čiastka, purchase balance, to je balance, ktorý máte pripravený na nákup a potom už iba kliknete na purchase traffic a ja tu mám, že nemám dostatočný balans, takže aby som si kúpila pozíciu, takže mám si zaplniť účet. Takže vy tu budete mať pripravené, tak si vyberete, čo chcete kúpiť a dáte iba kúpiť. Tým pádom sa vám zobrazí na vašom účte, opäť to uvidíte tunak, myslím, že tu v tomto stats, to je akože stav a v akom máte, ako to vyzerá, tak sa vám tu zobrazí koľko máte trafikov. Hej, keď ste kúpili, ja som kúpila 90 trafikov, mám tu earnings z toho ARP 60, afiliate nejaké 3. Ja som to v podstate ešte nejak nepropagovala, takže ešte len začínam s tou propagáciou. Takže to máte taký prehľad. No a pokiaľ už máte kúpené teda tie trafiky, tak pôjdete na advertising. A čo sa týka, ako zadať text, ako banner, to vám poviem v ďalšom videu, ale môžete zadať bannerovú reklamu, textovú, login a solo ešte nie. Čiže napríklad textovú reklamu som zadala, tunak mám 2 reklamy zadané, čiže vy si tu vypíšete subjekt, predmet nejaký. Pozrite, dajte si buď z tej stránky, ktorú propagujete, alebo si niečo vymyslíte, zoberte si DeepL prekladač a dajte si po slovensky, čo by ste tam chceli. DeepL vám to super preloží a vy to iba dajte do týchto okienok, čiže subjekt, čo tam dáte do línie 1, 2, 3. Tunak dáte svoju website URL, dajte pozor, aby ste tam nemali dvakrát to https, lebo keď zadáte tú celú stránku, ktorá už bude mať https a už tu je https, tak vám to nezobrazí, takže to musíte vymazať, ale chápete? Lebo takto som to prvýkrát, som to nevšimla a mi tú reklamu vyhodil a musela som mu zadať znova, takže musíte toto buď takto vymazať a potom tam dať tú celú stránku. Hej? Tu zadáte koľko trafikov, tam chcete dať a dajte preview. Tam sa vám ukáže tá reklama, ako ju máte a čakáte na schválenie od admina, ako náhle vám to schváli, reklama beží. A aby ste si to vedeli predstaviť, tak asi takto to vyzerá. Hej, napríklad takto budete mať textovú. Get paid to play. To je toto. To je tu hore. Subject. Hej. Tu je line text, prvá línia text, prvý riadok máte. Red pad games go. Hej.
nejaký text tam dáte. Záleží, čo propagujete. Tu dáte druhý riadok, to je Gaming with Crypto, hej, to je druhý riadok. A tretí riadok máme tento. Investors want it now. Investori to chcú, hej. A potom už dáte iba vlastne tú vašu web stránku a dáte počet kreditov. A je to všetko. Čiže takto nejak bude vyzerať vaša reklama, na ktorú, keďže každý sa musí denne nalogovať, musí na ňu kliknúť, tak on na tú vašu reklamu klikne, napríklad takto si klikne, click here, bude to vaša reklama. Ona sa tak tomu, práve táto sa nezobrazí, takže to niečo zle zadal. Dajte si na to pozor. On podľa mňa nemal HTTPS, to vtedy sa toto deje. Tak skúsime toto dať. OK, takže tu sa nám zobrazilo iba prihlasovací formulár. No to neodporúčam, iba registračný. Odporúčam naozaj, pokiaľ máte projekty, ktoré majú nejaké zachytné stránky, aby ste mohli zberať tie maily. Pretože vy keď dáte takéto niečo, áno, budete tam mať počet klikov, to budete mať, ale vy nedostanete ten mail, ktorý je potrebný preto, aby ste si budovali ten list, ten zoznam. Pretože vy, keď si budete budovať list, tak vy budete potom tým ľuďom môcť do budúcna posielať aj iné ponuky. Hej. Takto to robia tí networkery. A oni robia s autoresponderom, kde si vlastne vytvárajú rôzne skupiny. A proste ja ako priznám sa, tiež som v tomto ešte len žiak. Učím sa to, lebo viem, že aj keď som to už párkrát začala, nejak som nemala dobrého učiteľa, ktorý by ma viedol. A nevedel mi to nejak vysvetliť niekto, hej. Takže keď som si nevedela rady, som to proste skončila, alebo som nepokračovala ďalej. Hlavne robiť s tým autoresponderom. Ale proste znova som sa k tomu vrátila a znova som sa k tomu vrátila. Jednoducho viem, že bez toho sa to robiť nedá tak, ako to robia tí ostatní. A dokeľu, keď ostatní dokážu zarobiť, a boli to ľudia, ktorí začínali presne ako každý z nás, nevedeli nič, nevedeli, ako sa to robí, učili sa to. Na rôznych lekciách chyba, omyl a neviem, jak sa to hovorí, pád a vstáli a išli ďalej. A dneska tí ľudia zarábajú 10 000 a proste keď to dokázal tamten onen, tak to dokážeme aj my. Hej? Ale naozaj títo ľudia by nezarábali toľko, keby nerobili globálne a nerobili by automatizovaný systém. Takýto a nemali by dobre cielené reklamy, ktoré fungujú, tak by toľko v živote nezarobili. To je proste, to není o tom, že sa s tými ľuďmi stretávajú, komunikujú a tak ďalej. To nie je o tom. A dokonca som videla, ako Frank komunikuje s negatívnymi ľuďmi. Proste on ich odpálkuje. Ľudia, ktorí sa nechcú učiť, ktorí majú len negatívne postoje, ktorí len pindajú, jak to, že to ešte som tam dal 10 a ešte som nezarobil, proste on ako to vidíte, kto má tú myseľ ako je zameraný. Takže podľa toho ten človek aj dosahuje nejaké tie výsledky, hej. Takže toľko k tomu, k predstave tohto projektu, ktorý som vám chcela ukázať, pretože stojí za pozornosť. A nie je to investícia žiadna. Je to prosto platforma, ktorú každý, kto akýkoľvek projekt robí, každý ju potrebuje. A je vhodná a prístupná absolútne pre každého, pretože $10, kto si nevie dovoliť kúpiť reklamu za $10, tak potom no comment. No comment, to ako bez komentáru. A ďalšia vec je, že máte tu ozajstných návštevníkov a ľudí, ktorí hľadajú príležitosti, hej, rôzne seriózne príležitosti. A sú tu možnosti zarobiť si. Ako som povedala, že vaše balíčky, ktoré si kupujete, nielenže vám môžu priniesť predaj, že to tu reklamujete, že niekoho proste osloví tá vaša ponuka, ale zároveň môžete zarobiť. Podľa toho, koľko máte, to dubluje. Čiže keď máte za 10, budete mať 20, 40, 80, 160 ddd. Keď máte 100, budete mať 200, 400 a tak ďalej. Podľa toho, koľko máte
kúpených, podľa toho sa vždy to zdabluje. A vy si s tým potom môžete robiť, čo chcete. Čiže budete mať, ja neviem, niekto by šiel za 500, tak bude mať 1000, 2000, 4000, 8000. V tomto momente si povie, ja si vyberiem 1000, to znamená, vyberie si 100%, čo do toho vložil, 500 vložil, plus 500 000 vyberiem domov a 7000 nakúpim balíčky. Lenže tých 7000 znova bude dublovať, 14 000 a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, keď sa niekto pýta, a to ako často sa, to nevieme nikto, ako často sa to dubluje, pretože záleží to od nákupu balíčkov, ale tí ľudia tu neustále nakupujú. Peniaze vrážajú. Gro tých peňazí, ktoré zarobia, vrážajú späť do systému. Hej? To sú všetko, není nafúknuté peniaze, niečo nereálne, ale tu tie čísla, ktoré sa ukazujú, keď sa vám ukáže 60 alebo koľkokoľvek, čo tu zarobíte, tak sú to reálne peniaze, ktoré sa proste prerozdeľujú tým marketingom. Hej, že vy ste sa niekde dosiahli, ale niekto dole kúpil a jednoducho to sú reálne peniaze, ktoré sú v tom nejakom koši, ako to mám povedať. Hej. Takže nikde sa oni nedablujú, neobchoduje sa s nimi, nič takéto tu nie je. Tu je čiste len to, že sa znova nakupujú balíčky. Čiže sa ako keby reinvestuje. Ako keby sa znova dáva do systému peniaze. Čo málo kto do keľu chápe, že keď chce niekto, aby fungoval nejaký hociaký systém, kde sa točia peniaze, tak tam potrebuje do toho systému ísť zase späť cash flow. Nemôže sa iba vyberať. Pokiaľ by tu ľudia iba vyberali a nebudú tú reklamu znova kupovať, tak takisto príde D, keď sa to zastaví. Lenže tu je väčšina ľudí, vlastne tých, čo chápu, že tú reklamu potrebujú a že oni si ju musia kúpiť, lebo keď tie kredity vyčerpajú, tak sa im už nebude zobrazovať reklama, oni ju proste musia znova kúpiť. Takže je tu zaručený flow a tým pádom je tam stále pohyb, je to proste v pohybe, je tam energia. Takže môžete zdablovať za týždeň, za 2, za mesiac, ja neviem, by niekto sa pýtal, ja neviem za ako dlho, ale každopádne vám ide reklama a na tie reklame môžete zarobiť peniaze, lebo sa niekoho zaujíma váš produkt, alebo to posunte ďalej a zarobíte ako proste z toho predaja. Takže ako sú tu 3 možnosti zárobku, takže je to na vás. Takže to je všetko, čo som chcela ukázať. Link bude pod videom. A ja som teraz len na telefóne, ja som není na počítači, lebo som mimo, ale ak budem doma, to bude v sobota, nedeľa, tak natočím video, ako si tam, ako fyzicky tú reklamu viete dať, aj ten banner. A to je asi všetko, čo potrebujete k tomuto projektu, pretože čo som mohla, to som vám povedala, tie základné veci a teraz ide o to len proste sa zaregistrovať, urobiť depozit, kúpiť si trafiky, aby ste boli v systéme s tým, že už ste zaradení ako náhle máte kúpené trafiky. Musíte nielen depozit urobiť, kúpiť trafiky, tak vtedy si viete urobiť tú reklamu a ste už zaradení v tom nejakej línii, kde vás to ťahá hore, aby ste zdablovali. Takže to je všetko odo mňa. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa, jak to niekoho osloví a ak mu to pomôže, tak budem len rada. Majte krásny deň a do skorého počutia. Majte sa krásne.